No, ale ne, čaute babi, to je akvarko, neplavem v mori. Takže tu sú ryby. Som u môjho spolužiaka. Čandia banda. Ryby, čau. Yeah. Čaute, tu sú ryby, počkajte. Tuto je čistidlo magnetické. Gogo to ide hacknúť, takže tak toto držíte prakticky a jazdíte s tým po akvárku. Pre chvíľkou táto oranžová agresívna ryba, ty špina, na mňa začala útočiť, keď som čistil akvárko, čiže takto som prešiel, že... To bola tá druhá. Pozerajte. A oni po mne začali útočiť, pozeraj. Pozeraj, už ide. Ty agresívna prasa. Vidíte? A už sa ma bojí, už sa ma zlákla. Pozerajte. Ryba, ty sračka, začni útočiť, za čo ťa platím. Hen tam je môj podmorský spolužiak. Ryba ťa zrazila práve. You son of a bitch. You're gonna die, ryba. Ale ne, no, tak v pohode. Akurát ideme, som proti svetle. Dobre, teraz ma vidíte. A ryby sú za mnou. Ideme natáčať do vlogu súčasť. Na bicykli sa ideme. Dobre, je to cenzurované. Neviem, to je jedno. Uvidíte to vo vlogu. Nechcem vás pokaziť vám prekvapenie. Tak, tu som vám chcel iba takto rýchle zdeliť. Čakajte na tomto čeli šialené videá. Šialené často. Mám zničený ksicht, ako vždy. A ryba sa s vami lúči. Hell yeah, you wanna make out? You sexy lady. You like it, right? Yes. Ok, stačil orgazm.